Začnem možno článkom Stopiek z roku 2013, kedy pod názvom Štát sa naučil obchádzať zákon, zistili sme, ako úradníci zatajujú zmluvy. Takýchto článkov bolo viacero, ale teda tento napríklad. Tak píšu o tom, ako v roku 2013, kedy pán minister Drucker bol šéfom pošty, ako redaktori tohto portálu si prezerali centrálny register zmluv a ako si záhadne tam bolo za niekoľko miliónov eur utajených zmluv. Boli to zmluvy s firmou, alebo za Slovenskej pošty, ktorej pán minister Drucker vtedy šéfoval, s firmou Rempo. Na to pošta, hovorkyňa pošty, čiže samozrejme s vedomím generálneho riaditeľa Druckera, odpovedá, v zmysle zákona sú takéto zmluvy považované za zmluvy uzatvárané v bežnom obchodnom styku. Pri danom type zmluv sa vyžaduje len zverejnenie informácií o uzatvorení takejto zmluvy. Čiže firmy, v ktorých určitú časť vlastnil štát, v tomto prípade naplno štátna firma, obchádzali zákon, a to aj následne aj v tom článku je ústami vtedajšej poslankyne Lucie Žitňanskej povedané, kedy hovorí teda, že doslova takto Drucker obchádza zákon. Možno taká správa, že by sme si povedali, že fajn. Potom bolo pár správ o tom, že pán minister Kaliňák nejako preferuje túto istú firmu, firmu Rempo. A odkedy vlastne sa stal ministrom vnútra, ju futroval štátnymi zákazkami. Keď si pozriete portál z našich daní, tak vám tam vyhodí pri pánovi Dvoreckom, ktorý teda figuruje v tejto firme, tak vám vyhodí 49 175 tisíc. Okrem posledných dvoch rokov zrejme tie tam nie sú nahodené. Že plus minus 50 miliónov eur zákaziek iba na tomto portáli z našich daní. Podotýkam, že na tom portáli nenájdete zákazky, ktoré tejto firme dával pán minister Drucker. Keď si ale teda potom pozriete centrálny register zmluv, tak áno, pán Drucker utajoval kopu týchto zmluv, hlavne ráncových zmluv, ktoré sa uzatvárali tak, že však teda budeš nám dodávať za 2, za 3 milióny, kým sa to nevyčerpá, tak s tebou uzatvárame zmluvu. Ale niektoré zmluvy sa mu akosi nepodarilo utajiť. A keď si potom pozriete, naozaj som vybral iba náhodne, vôbec teraz nie je podstatná táto jedna zmluva, lebo tých zmluv sú tam desiatky. Táto je napríklad z 20. januára 2015. Je to medzi rámcová zmluva medzi Slovenskou poštou a Rempom, čiže obľúbenou to firmou pána Kaliňáka, Počiatka a pána Druckera. Uzatvorená na 24 mesiacov, na nejakú sumu necelých 400 tisíc eur. A keď si pozrieme, že kto ju podpisoval, tak je tam pán minister Tomáš Drucker, dnešný minister vnútra, a inžinierka Klára Dvorecká. Dôležité meno. Dôležité meno, lebo však videli sme to meno aj na tom portáli z našich daní, bol tam pán Dvorecký. Keď si následne pozrieme, že kto vlastne teda po firme Rempo vystupuje, tak firma Rempo SRO, to sídlom na Starej Vajnorskej, má spoločníkov dvoch. Jedným polovičným je Klára Dvorecká, zároveň je konateľkou a prokuristom je Dušan Dvorecký, manželia. Čiže počiaľ to, keď to zhrniem, firma Rempo, obľúbený dodávateľ u Kaliňáka, obľúbený veľmi dodávateľ u ministra Počiatka, obľúbený dodávateľ u ministra Glváča, obľúbený dodávateľ u ministra, alebo vtedy generálneho riaditeľa pošty, pána Druckera. Keď si pozriete zákazky, akým spôsobom táto firma získavala, tak veľakrát presne tak klasicky, že našite na mieru. 300 položiek, z ktorých sa nevysomaríte ani za pol roka. Teraz sa vyhlási súťaž, za 5 týždňov sa súťaž uzatvára. Samozrejme, kto nakoniec súťaží? No firma Rempo sama so sebou. Lebo jednoducho nemáte šancu za pár týždňov si dohodnúť, napríklad tonery, keď tam nájdete, tam je, myslím si, až tisíc položiek v tej konkrétnej zmluve, že toner do všetkých možných tlačiarní, aby vy ste si dohodli teraz ceny so všetkými možnými dodávateľmi v priebehu pár týždňov. Alebo potom je tam naozaj akýkoľvek kancelárske vybavenie, alebo oblečenie, ošatenie, čokoľvek. Jednoducho firma Rempo bola pre týchto ľudí Kaliňák, Počiatek, Glváč a Drucker, dievča na všetko. Čokoľvek, čo potrebovali dodať, dodávala táto firma. A na prvý pohľad to vyzerá, že verejné obstarávania ušité na mieru.
Jednoducho mohol sa šancu mal zúčastniť sa iba ten, kto dopredu vedel, čo tam všetko bude, aby sa dopredu pár mesiacov nachystal a potom mal šancu dať naozaj aj serióznu ponuku. Po väčšine, čo som si pozeral, tie obstarávania boli v tomto duchu. Prezrel som si náhodne 2-3 obstarávania a som si pozrel položky, že za čo sa dajú kúpiť na internete. Konkrétne to boli nejaké obálky. Bolo tam, že 500 tisíc obáliek. Na internete prvú stránku, ktorú som dal pri 1000 kusoch, bola o 30% lacnejšia tá cena, ako tam pri 500 tisíc kusoch. Tak aby sme vedeli asi v akom duchu a ako výhodne tieto zmluvy boli uzatvárané. A nasleduje časť B celého príbehu, ktorý sa odohráva tak paralelne, by som povedal. Páni Kaliňák, Glváč, Počiatek a Drucker sú ministrami druhej vlády Smeru. To je tá predošlá vláda. V tom čase sa za záhadných okolností na Slovenskom pozemkovom fonde rozhoduje, že pani, ktorá si nárokovala dlhé roky reštitúcie v Dolnom trhovišti v okrese Hlohovec, tak zrazu sa jej vychádza v ústretí, samozrejme, že nie jej, ale ľuďom, ktorí od nej odkúpili právo na reštitúcie. A namiesto Dolného trhovišťa sa uspokojuje jej reštitučný nárok v obci Špačince pri Trnave. Som z Trnavy, takže viem presne, o čom hovorím. Je to iný okres, to dotýkam. Aj zo zákona vyplýva, že v prvom rade sa má uspokojiť nárok v tom katastri alebo v tom okrese. Čiže za záhadných okolností, keď títo štyria páni, ktorí futrujú firmu Rempo so štátnymi zákazkami, zrazu sa uplatňuje reštitučný nárok v obci Špačince. Podpisuje sa zmluva, ktorú so Slovenským pozemkovým fondom, ktorý vedie vtedy pani ministerka Matečná, aby sme teda nemali toho málo, tak vtedy bola šéfka Slovenského pozemkového fondu. Podpisuje sa zmluva číslo 3781 v roku 2014, kedy na miesto pozemkov v Dolnom trhovišti sú firme Mlynské pole, o tom tu ešte dnes nebola reč, zrazu pridelené pozemky v katastrálnom území Špačiniec. Keď sa pozrieme na to, čo to teda vlastne znamená, a kto sa skrýva za firmou Mlynské pole, za Slovenským pozemkovým fondom vieme, kto sa skrýva. Vládol nám Smer, ovládala ho nominantka dnešná SNS, vtedajšia nominantka Smeru, pani Matečná. A firma Mlynské pole, keď si pozrieme so sídlom na Einsteinovej 7, kto je spoločník? Inžinierka Klára Dvorecká, a kto tam je konateľ? Pán doktor magister Dušan Dvorecký. Tí ľudia, ktorí dodávali, dvorní dodávatelia pre Kaliňáka, Počiatka, Glváča a Druckera. Tí zrazu, deje sa niečo, dobre, boli šikovní, asi si teda vybavili tú reštitúciu na Slovenskom pozemkovom fonde. Mne je veľmi ľúto naozaj tých desiatok tisíc ľudí, ktorí na Slovensku viac ako 15 rokov čakajú na reštitúcie a nakoniec sú oslovení takýmito ľuďmi, ktorí si to jednoducho po politickej linke vybavia. Poviete si, no dobre, tak zneužili možno postavenie, možno boli šikovní, čokoľvek. Jednoducho dostali sa k pozemkom v obci Špačince. Keď sa pozrieme na pozemky v obci Špačince, tak v podstate dostali náhradu na miesto ornej pôdy, dostali podľa Slovenského pozemkového fondu takisto, že ornú pôdu. Keď sa však pozrieme do katastra, a toto je stav taký, ako bol zakreslený pred dvomi rokmi, kedy sa to udialo, necelými dvomi rokmi, tak ide o túto plochu, o túto parcelu, ktorá mala plus minus 50 tisíc metrov štvorcových. Tu dostali reštitúcie. Toto je obec Špačince, je to najbližšia obec pri Trnave, najvychytenejšia v podstate lokalita mimo Trnavy, blízko Trnavy, hneď blízko 3 km plus minus na obchvat. Veľmi dobrá lokalita. Čiže páni Dvorecká a Dvorecký dostali tento pozemok 50 tisíc metrov štvorcových. Stále si poviete, dobre, o čom to hovorí. Všetko fajn. A nastáva čas, kedy pán minister Drucker končí ako minister, či čo to bol, generálny riaditeľ pošty. Zákazky už ako generálny riaditeľ pošty nedáva. Po voľbách sa stáva ministrom zdravotníctva.
A v tom čase prichádza čas pani Druckerovej. Tá nám ešte v tomto príbehu nehrala svoju rolu. Kúpuje firmu Logaro a od 18. či od 6. mája 2016 pani Druckerová Lucia, manželka ministra Tomáša Druckera, sa stáva majiteľkou firmy Logaro a následne sa stáva majiteľkou vyznačených pozemkov, ktoré získava od firmy, zrejme od Mlynské pole, lebo to Mlynské pole to dostalo ako reštitúcia. Nie je vidieť v katastrii, že či to nakupovala priamo od Mlynského pola, ale predpokladáme, že áno, lebo nemalo by to zmysel, aby to išlo ešte cez nejakú ďalšiu ruku. Jednoducho získava 30% podiel na celkovej tej ploche, získava 26 stavebných pozemkov, približne 4,5 árových, plus podiel na pozemku, ktorý je určený na vybudovanie súkromnej materskej školy. Tretinový podiel, teda 30% podiel. Stále to je 30% podiel. Stále si možno z niektorí z vás poviete, že no dobre, no tak ako jej manžel dodával, alebo mal odberateľa Rempo, no tak my zase manželky spolu sme spravili zase teda druhý obchod, že ja keď som si vybavila nejakú reštitúciu, tak som zase sa s ňou dohodla na spoločnom biznis projekte a spoločne v tom podnikáme. Zrejme, takto to bude vysvetľovať aj pán minister Drucker. Ale poviem pointu až o chvíľku neskôr, lebo teda pani Druckerová získava so svojou firmou Logaro podiel na tomto pozemku, tých 26 plus 1 stavebných pozemkov v Špačinciach. Plus získava ďalšie podiel na ďalších dvoch pozemkoch v Trnave, priamo v katastrálnom území Trnavy. Tu je obchvat Trnavy, ako takto je vlastne celá Trnava, to je jeden pozemok, ten má 40 000 m2, tu získava 30% podiel. A potom druhý pozemok na južnej strane Trnavy, takisto tu ústi, takto ústi, alebo bude ústiť vlastne obchvat Trnavy, takisto v podstate v intraviláne, alebo v oblasti, ktorá v budúcnosti zrejme takisto bude určená na zastávanie. Tu taktiež získava podiel približne 11 000 m2. Pri všetkých týchto pozemkoch je dokopy, sa pohybuje stále tá istá skupina ľudí. Hlavne teda tam pani Dvorecká, Dvorecký a potom pár ľudí, ktorých keď si ako pospájate dokopy, tak všetci začínali svoju kariéru v nejakom Harley Davidson klube s Kaliňákom, s Počiatkom. Spoločne sa tam stretli niekedy, sa tam striedali ako majitelia, konatelia a podobne. Jednoducho jedna banda. Pri týchto pozemkoch v Trnave nevieme presne, od koho kupuje, ale takisto sa môžeme domnievať, že od pani Dvorecké. Ale to bude už otázka na pána ministra Druckera, že kto jej tieto pozemky kúpil. Stále si poviete, že o čom vlastne tá tlačovka je. Tá tlačovka je o tom, že za čo tie pozemky pani Druckerová kúpila. Keď sa pôjdete pozrieť do Špačiniec, tak zistíte, že na týchto pozemkoch, ktoré som ukazoval prvé, tak vlastne tá vedľajšia ulica je dnes už skoro celá zastavaná. Nie je tam žiaden nejaký voľný pozemok, predávajú sa tam pozemky rovno aj s domami. A takisto aj tento pozemok, sú na ňom natiahnuté komplet siete okrem cesty a myslím si, že plynu, kde bolo vydané stavebné povolenie až teraz, myslím si, že pred minulý mesiac. Ale sú tam už natiahnuté vlastne siete. Podľa domácich, kde som tam včera bol, tak rok sa na tom pozemku nič nedieje. To znamená, že pán Drucker to kupoval viac menej v tomto stave. To znamená už pozemky skoro s kompletnými sieťami. Alebo tá pani Druckerová, prepáčte. Pozemky v tejto lokalite sa predávali pred rokom, kedy sa tam posledné voľné predali, sa predávali za 96 eur z DPH, to znamená 80 eur bez DPH. Dnešná výkričná cena je tam približne o 10 eur vyššia, ale aj keď zostaneme pri tých 80 eurách, ktoré tam boli predtým, tak bude sa nám to možno ľahšie počítať. Keďže tu má pani Druckerová 11 000 m2 pozemkov, tá predateľná hodnota týchto pozemkov bude niekde okolo 800 000 eur, 880 000 eur. Podľa bez DPH hovorím ceny. Pani Druckerová tieto pozemky kúpila za 100 000 eur. Reálna tržná hodnota týchto pozemkov,
keď si budeme rátať, ale teda povedzme si, že bez sieti, že by sme ešte predpokladali, že siete, ktoré tam sú zavedené, že ešte dodatočne by niekto fakturoval. Čiže buďme pesimisti, naozaj pesimisti, tak reálna tržná hodnota pozemku bez siete v tejto lokalite, určenej na zástavbu, je 50 eur. Pani Druckerová kupovala ten pozemok za 8,90. Takto má v účtovníctve alebo v prílohe k účtovníctvu. 8,90, reálna bez sieti 50, ale hovorím, že to je veľmi pesimistický odhad, lebo zrejme to dostala aj so sieťami. Vtedy by to bolo minimálne 80, čiže reálna hodnota toho pozemku 560 tisíc, ona ho kupuje za 100 tisíc. Pozemky v Trnave, tie sú v rozlohe spoločnej 23 524, ten podiel, ktorý oni tam majú, tie kupovala podľa účtovníctva za 20 tisíc eur, to znamená, že po 90 centov meter štvorcový, v intraviláne Trnavy. Sám viem, že jednoducho tam nekúpite pozemok pod 50 eur. Dal som 40 eur, lebo tie pozemky sú trochu komplikované, že momentálne sú v územnom pláne určené na výstavbu lesoparku a podobne. Tak ako väčšina pozemkov ostatných, ktoré pred 10 rokmi boli na zeleň určené, na lesoparky a dnes je tam normálna výstavba rodinných domov a podobne. Jeden aj druhý pozemok, jeden je hneď vo vedľajšej lokalite vedľa priemyselnej zóny a evidentne za pár rokov tam bude priemyselná zóna, čiže minimálne 50 eur v pohode budú predávať. A druhý je priamo oproti novej výstavbe obchodného centra, hneď cez cestu, takisto. Tam určite sa bude to predávať dosť vysoko. A ak by to tam malo aj postaviť nejaký lesopark, tak jednoducho mesto musí poskytnúť adekvátnu náhradu, čiže jednak jednej. Dal som znova pesimistický odhad 40 eur. Hovorím, som z Trnavy, viem, že pod 50 eur nekúpite pozemok v Trnave na zástavbu v intraviláne. V tom prípade pri tej rozlohe 23 524 metrov hodnota tých pozemkov bola 940 tisíc eur, ktoré pani Druckerová získala, zaplatila 20 tisíc eur. Inak povedané, keď si pozrieme Druckerová cena, lebo sa netvárme sa, že to bol Druckerovej obchod. Toto bol obchod pána Druckera. Druckerová cena za tieto pozemky 120 tisíc eur, reálna hodnota, podhodnotená, podotýkam, 1,5 milióna. Rozdiel medzi tými dvomi sumami 1,380,000. 1,380,000 v podstate na troch pozemkoch. A ja sa teraz pána ministra pýtam, je toto úplatok za to, že bol tak veľmi štedrý a za to, že zatajoval zmluvy s firmou Rempo, ktorej majitelia sú tí, ktorí predali Druckerovcom pozemky? Je to protihodnota za to, že Kaliňák, Počiatek, Glváč dohadzovali týmto firmám alebo tejto firme Rempo zákazky dlhé, dlhé roky za niekoľko desiatok miliónov eur a takýmto spôsobom pani Druckerová robí výberčího? Pán Drucker, dlžíte nám zásadné odpovede. Tento prípad, tak ako sa zdá, má všetky znaky toho, že najprv niekto využíva svoju pozíciu na to, aby kamarátovi dohadzoval zákazky, kamarátovi z Harley klubu, alebo kamarádovi z motoriek, ako si títo chlapci hovoria, a následne vyberal späť výhody. Je to presne to isté, ale v omnoho obľudnejšej podobe, ako čo urobil Kaliňák s Baštrnákom. Kaliňák od Baštrnáka kúpil podiel, ktorý mal hodnotu 1 milión eur a zaplatil 400 tisíc. De facto o 60% menej, čiže zobral úplatok 600 tisíc eur. V tomto prípade pán Drucker nezaplatil ani 10% reálnej hodnoty týchto pozemkov. A ak sa to potvrdí, tak v podstate zobral úplatok skoro 1,5 milióna eur iba v tomto jedinom prípade.